Vidím, že veľmi dobre nesolí. Vieš, ako tomu pomôcť? Výborne, a vieš, prečo to tak je? Tak to poď vysvetliť odbornej porote na fyzikálnu olympiádu alebo turnaj mladých fyzikov. Juventa už vyše 60 rokov organizuje súťaže pre študentov základných a stredných škôl ako si ty. Svoje vedomosti môžeš predviesť v konkurencii detí z celej krajiny a pokiaľ uspeješ, môžeš sa dostať až na európsku či medzinárodnú fyzikálnu olympiádu ako súčasť tímu najlepších Slovákov. Zapoj sa do súťaže, kde nejde o správny výsledok, ale o postup uvažovania a otvor si dvere k vedeckej kariére. Všetko podstatné nájdeš na stránkach juventa.sk alebo olympiady.sk. Juventa, tvoj krok k úspešnej budúcnosti.